Viete, čo ma v poslednej dobe fascinuje? Tá nekonečná paráda marketingových géniov s ich bezplatnými ponukami. Hej, ty tam! Áno, ty! Chceš zadarmo e-book o tom, ako sa stať milionárom za 30 dní? Alebo čo tak bezplatný webinár o tajomstvách úspechu? Zadarmo, vážený. Zadarmo. Také krásne slovo. Znie to tak nevinne však? Ako keby vám niekto práve dal darček na Vianoce. Ale viete, čo je to v skutočnosti? Je to ako keď vám niekto ponúkne zadarmo prvú dávku drogy. Prvá je zadarmo, kámo. Uvidíš, bude sa ti to páčiť. A my, hlupáci civilizácie 21. storočia, skáčeme na to ako hladné pstruhy na muchu. Bezplatné PDF o tom, ako zarobiť $1 000 000? Samozrejme, dám vám svoj e-mail, telefónne číslo, krvnú skupinu a PIN k bankomatovej karte. Veď je to zadarmo. Ale tu je to najlepšie. Vieš, čo sa stane potom? Dostaneš to úžasné, životne dôležité PDF a zistíš, že jediný spôsob, ako zarobiť ten milión je predávať ďalším ľuďom rovnaké bezcenné PDF. Genius. A potom príde tá najlepšia časť. Telefonát. Dobrý deň, pán naivný. Všimli sme si, že ste si stiahli naše úžasné PDF-ky. Čo keby ste sa zúčastnili nášho exkluzívneho, len pre vyvolených, zmení vám to život semináru. Len za skromnú cenu 80% vášho platu a dvojnásobok vašej mesačnej splátky hypotéky. A viete, čo je na tomto najsmutnejšie? Funguje to. Ľudia to kupujú. Doslova. Pretože každý chce veriť, že existuje nejaká tajná skratka k úspechu. Nejaký magický trik, ktorý zmení ich život cez noc. Ale viete, čo je skutočne zadarmo? Zdravý rozum. Ale ten, zdá sa, je v dnešnej dobe vzácnejší ako tie sľubované milióny. Takže na budúce, keď uvidíte niečo zadarmo, spomeňte si na starého dobrého Georgia. Nič nie je zadarmo, okrem možno rady, ktorú vám práve dávam. A tá znie, keď je niečo príliš dobré na to, aby to bola pravda, tak to kurva nie je pravda. A viete čo? Ja vám nič neponúkam a už vôbec nie zadarmo. Jediné, čo chcem, je ukázať svoje vedomosti v oblasti umelej inteligencie a spoločne nájsť cestu, ako vám umelá inteligencia môže zlepšiť život. Žiadne triky, žiadne zadarmo PDF-ka. Len skutočné znalosti a reálne riešenia. Inštitút umelej inteligencie.